zde velmi ráda pozvala předsedu Unie církve adventistů 7. dne, Mikuláše Pavlíka. Prosím, aby přišel tady za mnou. Já tě zde vítám. A já si myslím, že dnes už tady zaznělo otázek více než dost. A jsem přesvědčena o tom, tedy kde jsem a kde ty jsi vždycky na pódiu, tak padne strašně moc otázek od tvé práce až po tvou rodinu. Takže já nebudu zbytečně tě trápit nějakými otázkami a rovnou ti tedy předám slovo, protože si myslím, že to bude velmi obohacující. Úžasný záväzok pre mňa teraz po takomto privítaní a uvedení. Ja vás chcem všetkých, sestry a bratia, pozdraviť. Chcem poďakovať za príležitosť byť tu medzi vami. Chcem sa poďakovať za všetky tie úžasné skúsenosti, ktoré tu zazneli. Chcem sa poďakovať za prácu, ktorú konáte. K tomu ešte oficiálnemu poďakovaniu ešte dôjde v závere do môjho krátkeho príhovoru. Ja chcem ale uviesť ešte na pravú mieru pre tých, ktorí boli včera na tom stretnutí v modlitebni. To je modlitebňa Ostrava mesto? Ostrava mesto. Ja som pri predstavovaní povedal, že na Londýnskej 30 máme klub zdravia, áno, že som jeho členom. Ja som to myslel tak, že ten klub zdravia je privátny, má 5 členov, 1 ženu a 4 chlapov. A pokiaľ ide o tú jeho činnosť, tak najradšej tí členovia toho klubu majú kurzy varenia a následnú ochutnávku alebo konzumáciu. Áno. Takže to je náš súkromný klub zdravia a ja sa chcem naozaj ako poďakovať jeho neoficiálnej šéfke, mojej manželke Alenke, za to, že vlastne odkedy sa poznáme, takže v našej rodine takisto tie úžasné veci, či už tie praktické alebo aj teoretické, tak vtĺka do tých mužov, ktorí ju obklopujú a som jej za to veľmi, veľmi vďačný. Bolo tu viackrát povedané, že zdravotná reforma alebo zdravotná misia, to je jedno, ako to nazveme, že je dar. A ja som mal možnosť pred 25 rokmi, keď som poznával cirkev adventistov, keď som prvýkrát prichádzal do zboru, tak som mal možnosť vlastne ten dar ochutnať, zažiť. A strašne mi to pomohlo, že medzi prvými knihami, ktoré som čítal, bola okrem Túžby vekov aj taká tá samizdatová kniha ešte v češtine Veš lepej veľkého lékaře. A verte mi, že po prečítaní Túžby vekov som sa stal ešte takým odovzdanejším nasledovníkom Ježiša Krista a bol to jeden úžasný krok aj do cirkvi. Áno? A po prečítaní tej knihy, dnes sa volá Cesta k zdraviu a životnej harmónii, tak to moje rozhodnutie, alebo tá zmena, ktorú som prežil, bola vlastne ešte výraznejšia, pretože sa týkala nielen môjho modlitebného života, nielen toho, čomu som začal veriť, ako to bolo v prípade knihy Túžby vekov, nielen toho, aký deň som začal zachovávať, ale aj toho, čo som začal a nezačal teda praktizovať, pokiaľ ide o jedálny lístok, pokiaľ ide o určité zásady toho životného štýlu. Takže táto kniha mi pomohla rozhodnúť sa nielen pre Pána Ježiša, ale rozhodnúť sa aj pre cirkev. Chcem ešte povedať, že si veľmi vážim ľudí, ktorí sa v tomto odvetví, v tejto službe cirkvi angažovali a angažujú až dodnes. Keď brat moderátor hovoril o Bohušovi Kernovi, že pred 20 rokmi bol vedúci oddelenia zdravia, pred 10, pred 5, tak ja som mu pošepkal, že určite bude aj o 10 rokov vedúci oddelenia zdravia, pretože ja by som si to želal. Bohuš Kern je človek, ktorý mne pomáha akoby vidieť
že to zdravotné dielo má zmysel. Ja keď chodím na generálnu konferenciu, tak som si všimol v tých posledných rokoch, že brat Ted Wilson používa vždy, keď hovorí o zdravotnej reforme, tak vždy používa jedno slovíčko. V angličtine comprehensive, to znamená komplexná a vyvážená. A ja som si všimol, že vy to máte takisto v tej svojej vízii na stránkach Život a zdravie, že tam tú komplexnosť a vyváženosť máte takisto zakódovanú, že je tam. A pre mňa je Bohuškern, a za to sa mu chcem poďakovať, proste človekom, ktorý, myslím si, že tú komplexnosť a vyváženosť, to prepojenie, to vybalancovanie tej zdravotnej reformy a teológie vlastne pre mňa osobne zaručuje. A preto ja sa s dôverou vlastne vždycky dívam na tú činnosť zdravotnej misie a oddelení zdravia práve preto, že má takého garanta. Chcem sa poďakovať Romanovi Uhrinovi. Romana poznám ešte zo Slovenska, stretli sme sa niekoľkokrát a pre mňa je podobným typom úžasného motivátora a odovzdaného, obetavého človeka v tejto oblasti aj Roman. Takže Roman, ja ako koordinátorovi klubov zdravia sa ti chcem poďakovať za všetko to, čo pre túto oblasť činnosti konáš. Chcem sa poďakovať všetkým lektorom, všetkým dobrovoľníkom, všetkým vám, ktorí akýmkoľvek spôsobom pracujete v tejto oblasti. My ako cirkev chceme túto službu podporiť, podporujeme ju a chceme ju podporovať aj naďalej, finančne a aj iným spôsobom. Vydávaním kníh, ktoré Advent Orion alebo naše vydavateľstva vlastne vydávajú pre knižnú evangelizáciu, aj pre členov a ďalšími aktivitami a podporou toho, čo konáte. Veľmi si vašu prácu vážime a keď sme hovorili o tom, niekto tu povedal, že táto práca nie je, alebo táto služba, my sme si ju nevymysleli, nespadla vlastne akoby len tak do krúžku nejakých ľudí, ktorí premýšľali nad tým, ako by mohli vlastne byť aktívni v cirkvi. Ona je darom. A už do začiatku nášho adventistického hnutia vieme, že sestra Vajtová mala jedno videnie, ktoré zmenilo postoj našich priekopníkov k tejto službe. A myslím si, že to je strašne dôležité, že je to Boží dar. My ten Boží dar by sme mali ďalej vlastne rozvíjať, správať sa k nemu zodpovedne a aktívne ho uplatňovať aj ďalej. Moja vízia pre ďalších 20 rokov tej zdravotnej misie je súcitná a otvorená cirkev, ktorá tento nástroj, kluby zdravia a tú zdravotnú misiu používa na prepojenie cirkvi a spoločnosti, v ktorej žijeme. Je to úžasný nástroj a ja vám všetkým prajem, aby sa nám to ako cirkvi darilo, aby ste aj naďalej mali rovnakú motiváciu, rovnakú energiu, rovnakú lásku k ľuďom, ktorí žijú okolo nás, aby ste aj tento nástroj používali a mali radosť z toho, že môžete slúžiť Pánu Bohu. Nech toto dielo aj naďalej Pán Boh požehnáva. A chcel by som už len jeden verš prečítať, ktorý si myslím, že by mohol byť takým motom, je v liste Titovi v poslednej kapitole, kde je napísané: nech sa aj naši ľudia učia dobre činiť, keď sa vyskytujú nevyhnutné potreby, aby neboli bez ovocia. Nech sa aj naši ľudia učia dobre činiť, keď sa vyskytujú nevyhnutné potreby, aby neboli bez ovocia. A ja vám prajem, aby aj kluby zdravia patrili medzi nástroj, ktorým budeme dobre činiť spoločnosti, konkrétnym ľuďom, ktorí žijú okolo nás.